Čaute motorradiaci, ešte raz vás pozdravujem z Katalánska. Popri novinke Nightster sme vyskúšali ďalšiu novinku. Je to vlastne iba ďalšia verzia z Lowridera a je to Lowrider ST. A to tečko na konci je, hádam každému jasné, znamená to Touring. Harleyáci na Lowridera pridali takúto obrovskú masku, ktorá drží na takom fakt, že masívnom lešení. Také detaily, ja vám to ukážem v detailoch potom. To naozaj si nedovolí žiadna značka, iba Harley. A zaujímavosťou je, že v tej maske vlastne nie je zakomponované nič nové. Nie sú tam žiadne budíky ani nič. A tie budíky zostali naozaj miniatúrne displeje tuto dole. Menšie než boli staré mobily, staré Nokia a tak ďalej. Ale to je typicky harlejacké. Čo tu ďalej zmenili je, že pozdvihli trošku zadok. Tá motorka, naozaj to je veľká zmena. To, že pozdvihli ten zadok, tá motorka je taká akoby agresívnejšia. Viac sa vrhá do zákrut. Celkovo ten posed je taký, človek, to ťažko to popísať, oni to zdvihli len trošičku a človek má z tej motorky úplne iný pocit. Samozrejme, bez ohľadu na to, že tá maska obrovská tam pridala niečo, tak aj ten zadok, tá úprava toho zadku spravila svoje. Ďalej sú tu bočné kufre, ktoré pochádzajú zo Sport Glidy, ktorú sme tiež svojho času testovali. Je to vlastne stroj pripravený na také harlejacké touringovanie. Takže pol dňa sme si odlietali na tomto STčku a potom oveľa utiahnutejšie zákruty sme dávali na Nightstroch, čo som bol teda veľmi rád, že sme práve tie utiahnutejšie pobehali na Nightstroch. No a STčko je určené naozaj pre takých ľudí, čo aj idú na dlhšiu cestu. Samozrejme, upraviteľnosť od Harleya, ako vždy, oni ponúkajú aj nižšie plexy, ponúkajú vyššie plexy. Audio k tomu ponúkajú, to môže byť fakt zaujímavá vec. No a Lowrider, čo k tomu mám viac dodať, je to proste Lowrider. No a my sme ešte okrem Lowridera ST a nového Nightstra vyskúšali aj Panameriku s menším updateom a to je, že má konečne väčšie fonty na prístrojovke a aj Quickshifter. To sú jedny z mála vecí, ktoré sme minulý rok, bolo to takto takmer presne pred rokom, Panamerike vyčítali, že jednoducho v tejto triede cestovných endúr veľkých ten Quickshifter chýba. Tu už teda konečne je, žiaľ nie je retrofit, to znamená, že nedá sa na minuloročné modely namontovať, bolo by tam potrebné zmeniť celú kapotáž, ale na modeloch 2022 už funguje a samozrejme je obojsmerný. Od Harley Davidson je to úplne prvý Quickshifter, ktorý oni kedy použili. Ako každý Quickshifter funguje lepšie vo vyšších otáčkach, to znamená, že ak ideš so spolujazdcom a nejak opatrnejšie alebo čo, tak treba do neho ráznejšie kopať alebo prípadne tam samozrejme aj si občas prespojkovať, budeš to mať jemnejšie. Ale v tých vyšších otáčkach, ktoré teda Panamerika má celkom rada, funguje fajn. Naozaj nemáme mu čo vytknúť. Samozrejme, občas sa podaril nejaký ten falošný neutrál, ale tak to možno preto, že sme k nemu pristupovali zo začiatku tak nejak opatrne alebo sme sa snažili ho teda nejak nachytať na hruškách. Ale nemám mu čo vytknúť, naozaj funguje skvele. A tie fonty na prístrojovke, no konečne nás vyslyšali. My sme to hovorili už hneď ako prišla Panamerika. Minulý rok sme to dokonca pravítkom odmerali a tam boli niektoré z nich iba 3 mm a to naozaj sa v príjazde jednoducho nemôžeš venovať fontu, ktorý má 3 mm, takže zväčšili to, je to oveľa lepšie. A len teda pripomeniem, že ja tu mám teraz češtinu naklikanú, ale je tam aj slovenčina. Normálne v menu je aj slovenčina, alebo keby si chcel, napríklad nájdeš tam aj arabčinu a čínštinu. Môžeš si naklikať a hrajkať sa s tým. A toto je tiež nová farba, to je ďalšia z noviniek pre Panameriku, modrá farba, ktorá pribudla k tým ostatným, ktoré už boli predstavené minulý rok. Takže toľko odo mňa k novinkám od Harleya, Lowrider ST, Nightster a updatovaná Panamerika. Idem sa už nachystať na let domov. Veru, budú mi chýbať tieto zákruty a toto slniečko a asfalt ako šmirgel, ale tak užijem si niečo aj doma. Zatiaľ sa majte, díkesko, že sleduješ náš kanál a díkesko, že si klikneš aj na odber, aj na ten zvonček, aby ti žiadne naše ďalšie video neuniklo, pretože ich bude ešte dosť. Z mojej strany, že úplne všetko, zatiaľ sa maj. Čaves!